Dnes by som vám chcel predstaviť takú lesnú scenériu pozostávajúcu z platne zo skaly. Na to sú jednotlivé skaly importované z Číny a stromčeky sú použité FICUS MICROCARPA retusa. Je to také netradičné. Stromčeky boli importované z Číny. Kúpil som ich v Taliansku vo veľkom sklade. Majú pekne netradičné tvary. Nie sú to také obyčajné, iba rovné tyčky, z ktorých trčia hore konáre, ale boli pekne nejako také zdeformované, bereme nižšie zastrihnuté a potom znova narásli. Takže budem udržiavať korunu, ktorá sa už bude strihať. V podstate v tejto nejakej fáze to ostane. V budúcu jar sa to kompletne defoliuje, zastrihne sa to o nejaké 5 cm nižšie a úplne to naraší na novo. Výhoda je to, že keď niečo takéto si človek spraví, tak v podstate vidí ten efekt hneď na začiatku, nemusí čakať niekoľko rokov. Nie je to taký pravý bonsai, samozrejme je to taká krajinka, ale myslím, že tú radosť to prinesie. Toto konkrétne má iba nejaký jeden týždeň, nie? Čiže ono ešte ten mach sa zleje, vyrovná, takisto v podstate doplní sa tá koruna nejak za rok, za dva. Bude to veľmi zaujímavé. Môžem vám popísať teda, ako prebiehala stavba. Celé to leží v podstate na ocelovej miske, ktorá teraz vyzerá tak trošku moc ako ocel, ale ona časom zrdzavie a bude to pekne vyzerať, bude to mať prírodnú hrdzavú farbu. Výhoda je to, že v lete, keď sa to bude polievať, bude to vonku, tak steká do toho voda a sa môže odpárovať, aby to takú mikroklímu, že nebude to také sucho prostredí. A zase v interiéri je problém, že keď sa to bude polievať, kde by voda odtekala, tak na zimu v podstate bude odtekať voda do tej misky, ktoré sa to buď bude odpárovať, ak sa to nebude stíhať odpárovať, tak sa to raz za čas odoberie tá voda, ale voda sa môže polievať. Uvidíme, ako ten mak bude reagovať proste v interiéri cez zimu, ale predpokladám, že keď to budem pravidelne mlžiť, tak jednoducho by to mohlo vydržať a určite tak či tak sa to prebudí na jar a myslím, že to pôjde úplne bez problémov. Druhá súčasť je v podstate tento kameň, je to platňa, nejaká žulová alebo čo to je. A na tom som spravil stavebného lepidla, flexibilného, taký okraj, aby jednoducho by to všetko nepretekalo von, alebo aby korene nerástli von, aby to udržalo dnu. Dal sa drenáž. Ja som použil zeolit a pemzu, také vzdušné materiály. Na to už v podstate je miešaná zmes a do toho sa osádzali jednotlivé stromčeky, ktoré v rámci možností sú upevnené, ale tak ono to drží ako celok, takže myslím, že tam nebude problém s tým, že by sa to hýbalo. Navrch sa dalo keto, aby to držalo tvar a vlastne na to išiel mach. Čo sa týka toho machu, tak nazbierať si ho môžete kdekoľvek, ideálne z nejakého betónu alebo z cesty na nejakom parkovisku za domom. Treba odstrihať v podstate tú hrubú vrstu, aby ostal iba vrch. Dá sa to urobiť tak, že jednoducho ako tu sa ten mach stenšil a celý sa vlastne pricápil, len je trošku vyšší. Keď máte čas a neponáhľate sa, tak môžete si v podstate vyslovene iba takú drť vrchnú, posledný 2-3 mm toho zeleného, odstrihnúť, zamiešať to a kvázi to vysadiť do toho substrátu a ono behom pol roka vo vonkajšom prostredí urobí súvislý, pekný, krásny koberec, len treba chvíľu na to počkať. Nemám to zamrieškované, dúfam, že mi to drozdy celé nerozáču, uvidíme, ako to bude. V prípade, že by tam bol nejaký problém, tak sa to bude musieť trošku prerobiť a
tie hlavne odkryté časti, ktoré sú, kde sa ten vták vie dostať, ale chce to rozhrabať a hľadá pod tým asi nejakú živočíšnu potravu alebo niečo, ale nič tam samozrejme nenájde. Takže on to síce rozhádže, ale mám na záhrade toho trošku viacej, tak dúfam, že konkrétne túto krajinku si nebude všímať, lebo by ma to dosť mrzelo. No dobre. Jednotlivé kamene sú nalepené technickým lepidlom a z vrchu som dal ešte epoxidovú živicu, aby to aj lepšie držalo, ale aby to vlhkosť toľko do seba neabsorbovalo, aby to urobilo vo vnútri kvázi takú vaničku, ako keby to bola nejaká miska. Čo sa týka pestovania fikusov, sú mimoriadne vhodné do interiéru, naozaj toho znesú dosť veľa a odporúčam ich aj pre úplných začiatočníkov, keď si človek nájde dobré miesto, kde ich môže mať, kde sa im bude dariť, tak myslím, že to prežije strašne veľa toho a je to veľmi vhodná rastlina. Pokiaľ je možné, celé letné obdobie, neskorá jar, skorá jeseň, stále to ešte môže byť vonku, kým tie nočné teploty sú nad 5-7 stupňov úplne bez problémov, to stále môže byť vonku. Vonku sa tomu mimoriadne darí, takže to len pomôže. Čo sa týka defoliácie a nových lístkov, robí sa to, keď už na jar sa to dá von a už sú stabilné nočné teploty presahujúce, ja neviem, 12 stupňov, 11 stupňov, že to už neklesá. Cez deň je pekne slnečno, tak to treba kompletne všetko dať preč a nebáť sa to, ono to znova naraší. Veľmi malé lístky si to udržiava dovtedy, kým má dostatok svetla. Ako náhle to už v zime dáte dnu a tie lístky stárnu, tak oni sa stále zväčšujú, tmavnú a nakoniec bude to z veľkých listov, ale práve ten efekt jarného odlistnenia, defoliácie je úžasný na fikusoch, podporí to zahustenie, skrátenie, nebáť sa toho, treba to kompletne oholiť a keď už narastú tie nové listky, tak nechať to stále iba na slnku. Fikus krásne znáša priame slnečné lúče vo vonkajšom prostredí, takže môže na to slnko svietiť, riadne to prepalovať, pokiaľ sa to zaleje, je to vlhké, ja to aj vlhčím mlou 3-4 krát denne cez zadicu a absolútne super to znáša to priame slnko, takže treba to dať na priame slnko, nech sa to jednoducho celé zahusťuje a listočky nech sú čo najmenšie.